Halíhalu. Dnes budem hovoriť o osobných zámenách v nominatíve. Rovnako ako v slovenčine, aj v nemčine máme 3 osoby a 2 čísla. Pozrime sa najskôr na jednotné číslo. Prvá osoba, teda ja, sa po nemecky povie ich. Vyslovujeme tu také mäkké ch. Boky jazyka sa pritom dotknú horných stoličiek. Niekedy sa nám môže zdať, že rodení hovorcovia na tomto mieste vyslovujú š. Výslovnosť iš by však bola veľmi nesprávna. Dajte si teda pozor a vyslovujte ich vždy s mäkkým ch. Druhá osoba, teda ty, je po nemecky du. U tu vyslovujeme dlho. Nehovoríme teda du, ale du. Tretia osoba má 3 rody. Pre mužský rod je to on, po nemecky er. Aj tu si musíme dať pozor na výslovnosť. V nemčine totiž platí pravidlo, že r na konci slova sa nevyslovuje ako R, ale ako A. Toto je tzv. Redukovaná výslovnosť. Takže nebude to slovenské R, ani anglické R, ale nemecké EA. Pokojne pritom úplne zveste bradu a vyslovte EA. Pre ženský rod ona máme v nemčine zámeno sie. Opäť si musíme dať pozor na výslovnosť. Jedno S sa v nemčine takmer vždy vyslovuje ako slovenské Z a kombinácia IE sa v nemčine vždy vyslovuje ako dlhé I. E je tu nemou hláskou, teda sa nevyslovuje, ale slúži ako dĺžeň pre I. Ona sa teda po nemecky povie sie. Pre stredný rod ono máme v nemčine zámeno S. To je tuším jediné zámeno, ktoré sa vyslovuje tak, ako sa píše. A teraz poďme na množné číslo. Prvá osoba my sa v nemčine povie wir. Už vieme, že R na konci slova sa redukuje a vysloví ako A. Vyslovíme teda wir a nie wir. Druhá osoba vy, po nemecky ihr, sa používa len vtedy, keď oslovujeme skupinu osôb, kde všetkým tykáme. A máme tu hneď 2 veci v rámci výslovnosti, ktoré som vám už vysvetlila. V jednom z predošlých videí som hovorila, že nemé H za samohláskou má funkciu dĺžňa. Budeme tu teda vyslovovať dlhé I. Hneď za ním vyslovíme redukované R, pretože stojí na konci slova. Vyslovíme teda A. Osobné zámeno vy sa teda po nemecky povie ia. No a tretia osoba množného čísla nerozlišuje životnosť ako v slovenčine. Nemusíme si teda robiť starosti, či povedať oni alebo oni. Pre oba tvary máme v nemčine jedno jediné sie. Na vykanie na znak úcty sa v nemčine používa tretia osoba množného čísla. Ako by sme onikali. Ak teda chceme v nemčine niekomu vykať, použijeme tiež osobné zámeno sie, akurát ho napíšeme s veľkým začiatočným písmenom, aby bolo zrejmé, že vykáme. Takto vykáme jednej osobe, alebo aj skupine viacerých osôb. Zopakujme si teda ešte raz, ako do nemčiny preložíme osobné zámeno vy. Ak oslovujeme skupinu osôb, kde všetkým tykáme, povieme ia. Ak oslovujeme jednu osobu, ktorej vykáme, povieme sie. Mám tu pre vás jedno veľmi ľahké cvičenie. Spojte osobné zámená v slovenčine s osobnými zámenami v nemčine. Video si zastavte, aby ste mali čas na premýšľanie. Pokojne si pomôžte poznámkami z tohto videa. Ak ste už hotoví, poďme si to spolu skontrolovať. Du, ty, er, on, sie, ona, wir, my, ich, ja, ihr, vy. Sie, vy, vykáme. Es, ono, sie, oni alebo oni. Určite to nebolo nič ťažké. Na domácu úlohu si osobné zámená ešte môžete precvičiť. Spolu si ich potom skontrolujeme v ďalšom videu. Napíšte a vyslovte si tieto osobné zámená po nemecky. Na záver tu máme ako vždy slovnú zásobu, dnes je veľmi kratučka. Teším sa na spoločnú kontrolu domácej úlohy v ďalšom videu. Majte sa. Tschüss!